Dobrý deň, ja veľmi som rád, že som sa mohol zúčastniť tohto webináru. Štátny fond rozvoja bývania je už na trhu 28 rokov a za tento čas dokázal podporiť viac ako 48 000 žiadateľov o finančné prostriedky, kde drvivá väčšina boli vlastne žiadatelia o finančné prostriedky na obnovu bytových budov. Táto obnova nemá len súvis s krášlením alebo vynovením toho bytového domu. Princípom nášho financovania hlavne úspora energie a vlastne zefektívnenie konštrukcií, ktoré robia obalovú stránku, aby aj predĺžili životnosť daných bytových budov. V rámci nášho financovania máme veľmi zaujímavé finančné modely, ktoré sú komponentom skladania sa viacerých účelov na to, aby bytový dom dokázal prejsť obnovou a takou komplexnou obnovou, ktorá vlastne je rozdelená na tieto segmenty, ktoré sa týkajú každej jednej tej časti. A pre tento rok sme pripravili mnoho noviniek, ktoré ešte nejakým spôsobom dokážu usporiť vlastne finančné prostriedky vlastníkom bytom a nebytových priestorov spôsobom ako keby darovania finančných prostriedkov. My to nazývame, že odpustenie časti úveru. Je to taký, by som povedal, že grant, ktorý zase urobil nejakým spôsobom výhodnejšie naše financovanie oproti iným finančným segmentom. Tieto podrobnosti budem určite prezentovať aj na konferencii, ktorá sa uskutoční v novembri v hoteli Permon, kde si povieme určite aj ďalšie bližšie informácie, akým spôsobom navýšiť v prípade 23% DPH-čky tú obstarávaciu cenu, ktorá nejakým spôsobom bude musieť byť navyšovaná v rámci tejto situácie a následne aj ďalšie podrobnosti, ktoré by mohli tých klientov a budúcich žiadateľov zaujímať pre budúci rok a naše spôsoby financovania. Juraj, neviem, či ešte chceš povedať k oblasti obnovy, alebo či ti môžem dať aj otázku, ktorá rezonuje vo veľkej politike a ktorá myslím si, že patrí trošku do vienka štátneho fondu, a to je výstavba nájomných bytov. Či je to zlá otázka? Pokojne, môžete sa pýtať čokoľvek. Ale ak chceš ešte niečo k tej obnove... V rámci tej obnovy možno, že my ideme nie, že, jak by som povedal, znevýhodňovať nejaké možnosti našich postupov pri podávaní žiadosti, ale možno, že by stálo za zmienku spomenúť, že bude sa eliminovať počet mestských úradov v sídle okresu, kde je možné podávať žiadosti, nakoľko niektoré tieto mestské úrady boli veľmi málo vyťažené, tak od 1.1. dojde vlastne takéto k zmene. Takisto to môžem spomenúť alebo uviesť ten zoznam, ktoré mestské úrady vlastne sa budú presúvať vlastne tie kompetencie, na ktoré, čiže bude ich menší počet. Ale dá sa povedať, že v každom okrese bude zrejme také miesto, kde sa bude... Momentálne je to v každom okrese a bude sa to vlastne presúvať. Niektoré okresné úrady vlastne nebudú mať takéhoto pracovníka, ale budú to vykonávať iné v jeho blízkosti. Ale samozrejme my sme prešli aj takisto na možnosť podávania žiadosti elektronickou formou cez Slovensko.sk, kde síce je potrebné doložiť nejaké doklady papierovej podobe, pokiaľ ešte projektové dokumentácie majú takúto formu, tak čakáme, kedy už budú mať digitálnu a bude sa to môcť podávať priamo u nás na portáli a uvidíme, kedy sa to spustí a kedy budeme nejakým spôsobom... Čiže v tom prípade by to bolo kvázi ako keby nie cez tie okresné alebo mestské zložky, áno? Priamo k vám. No ešte tu taká je vízia, ako to bude v praxi fungovať, to ešte necháme na štúdiu alebo proste na nejaké zisťovanie praxe a ako to celé zdigitalizovať a fungovať len na tom elektronickom systéme. Čiže zo začiatku roka to ešte nehrozí. Určite nie. Takže Juraj, takisto posledné slovo na záver. Dúfam, že prídeš osobne. Určite prídem. Čo dodať? V podstate už tu bolo povedané všetko. Stretnutie a kontakt vlastne so žiadateľmi alebo účastníkmi už prebiehajúceho financovania, ich problematika pri podávaní žiadosti a samozrejme príjmanie ich myšlienok, názorov, nejakých rád, ako vylepšiť naše produkty, ktoré vieme my nejakým spôsobom premietnúť do legislatívy. Ale v neposlednom rade musím ja povedať, že
Zorganizovať podujatie, na ktorom sa dokáže zúčastniť a aktívne podieľať 300 ľudí, je veľmi náročné, veľmi hodnotné a je to niečo, čo na Slovensku nebýva tak často a bola by veľká škoda sa toho nezúčastniť, pretože je to množstvo náhodných aj účelových stretnutí, ktoré posúvajú nielen nás, nielen vás, ale všeobecne Slovensko a ľud dopredu v určitej problematike, či už je to poisťovníctvo, financovania, ale ide hlavne o to, aby sme sa my mali dobre, aby sme bývali dobre a aby sme bývali a fungovali efektívne. A toto je v podstate tá mantra celého KOBD, ktoré dúfam, že bude mať aj tento rok veľkú hodnotu.